Dnes sa naučíme ohýbať vodu. Vítajte pri ďalšom experimente. Dnes to bude niečo ľahké, čo zvládne doma každý. Bude vám stačiť jeden balón? Zíde sa vám aj nejaké vlasy? A potom už stačí balón priložiť v vode a začnú sa deť zázraky. Alebo je to len fyzika? Poďme si spoločne posvietiť na to, odkiaľ sa táto sila vlastne berie. Pri šúchaní o hlavu sa na náš balón nachytali elektróny z našich vlasov. Tie sú teraz na povrchu balónu. A keďže sa nehýbu, teda sú statické, tak tomu hovoríme aj statická elektrika. Tento záporný náboj odpudzuje elektróny, ktoré sú vo vode, a tak voda v blízkosti balónu ostala kladne nabitá. A keďže pri elektrických nábojoch naozaj platí, že protiklady sa priťahujú, tak záporne nabité elektróny pritiahnu kladne nabitú časť vody a tá pomocou povrchového napätia pritiahne zvyšok prúdu. Vidíte, môžu za to elektróny. A možno vás teraz napadlo, ak za to môžu elektróny, možno vôbec nepotrebujeme balón. A máte pravdu, stačí akýkoľvek predmet, na ktorom sa udrží statický náboj. Preto to nebude fungovať s ničím kovovým, ani inými materiálmi, v ktorých sa môžu elektróny voľne pohybovať. Dúfam, že ste sa niečo naučili a že to doma vyskúšate. Držím palce, buďte zdraví a majte sa pekne. Čaute.